Čaute, tu Viktor, zakladateľ Moonlight. Veľmi sa teším, že ste sa tu zapojili do tejto mini ankety, ktorú teraz riešime, pretože pripravujeme novú technológiu, novú aplikáciu, ktorú teraz developujeme. Celý Moonlight sa mení, rozvíja sa úplne úžasným smerom, preto aj som nebol aktívny, pretože v pozadí makáme, riešime financie, riešime investorov, riešime nové produkty, nové technológie, úplne rozvíjame to na ďalší level, aby sme mohli vám prispieť na tvojho zdravia, tvojho každodenného života ešte lepším spôsobom aj mimo našich produktov. A teda máme tu takýto dokument, ktorý teraz vidíš a do ktorého teraz ideš zapojiť. Je to niečo, čo teraz developujeme, sa to volá Moonscan aplikácia, ktorá dokáže načítať tvoju tvár za 60 sekúnd a vlastne extraktovať rôzne biomarker, rôzne dáta o tvojom tele, že ako sa cítiš a podobne. A teraz to vlastne developujeme a chceme počuť od teba, čo by si od nás chcel alebo chcela, čo teraz robíš, čo teraz používaš, za čo teraz aktuálne platíš, že kde vieme byť my najviac nápomocní pri tomto developmente, aby sme ti dokázali vytvoriť ten najlepší produkt pre to tvoje zdravie na ten tvoj každodenný život. Takže nám veľmi pomôžeš týmito odpovediami, ani nevieš, ako veľmi nám to pomôže na development tejto aplikácie, na pomoc s našimi investormi a všetko, čo teraz riešime, aby sme to mohli viac developovať, viac rozširovať a viac pomáhať Slovensku a ľuďom aj celému svetu. Takže ďakujem, že ste tu, že ste tohto súčasťou. Poďme to vyplniť spoločne a ja už som to tiež robil a tešíme sa na vaše výsledky. Ahojte.